Vítajte v mojom dni bez detí. Naše deti sa rozhodli, že idú opäť k babičke na prázdniny. Týmto ich pozdravujem. Ahoj Tomi. Ahoj Alex. Viem, že tu budete určite pozerať. Naposledy, keď sme boli v Prahe, tak som si kúpila vymalovávanky, o ktorých som nevedela, že či zostanú bez povšimnutia doma niekde v skrinke, alebo sa do toho pustím. A spravila som si z toho takú rannú relaxačnú rutinu, že vždy pri pití čaju, z tejto gigantickej šálky, si vymalovávam a veľmi často sa ku mne pridávajú aj deti. Čo sa týka aktuálneho programu, tak je niečo málo pred 10 hodinou a ja sa idem dať dokopy a zoberiem vás na fyzio. Že outfit by sme mali a je čas ísť, lebo klasicky budem meškať. Takže hop, Stanley Cup, sušienky, dám to asi do tohoto. Poďme. Zlatko, máš prvý auto. Neznáš sám. Ideš mi ho vyťahnuť? Teraz si ho vyťahnuť. Už som mala byť na ceste, ale nie som. Takže verím, že to stihnem. Vrátila som sa na cvičisko po veľmi dlhom čase. Z toho dôvodu, že ma pobolievalo rameno. A teda som napísala Maťovi, že by som potrebovala prísť a pomôcť s tým, lebo ja viem, že oni sú na to tam najlepší. Takže chodím teraz pravidelne cvičiť a zistili sme, že okrem toho, že tá bolesť toho ramena je iba ako keby sekundárny problém. Ja proste tú pohyblivosť toho vrchu mám veľmi limitovanú a to spôsobuje všetky tie ostatné problémy. Takže vám ukážem, ako také cvičenie vyzerá a potom pôjdeme ďalej. Pre tých, ktorí nepoznajú cvičisko, nie je to posilovňa, je to pohybové zariadenie, možno, že mám čo za to do džube, ale necvičíte tam sami, cvičíte vždy s trénerom, ktorý na vás dohliada a chodia tam aj mladí, aj starší a je to naozaj veľmi obľúbené. A nachádza sa na Narcisovej. Kedysi sa v tejto časti cvičiska nachádzala fajterská zóna, ale teraz ju prerobili na cvičenie a vyzerá veľmi, veľmi pekne. Čisto a voňavo. Ale skôr subjektívne, že ako cítiš, že či ťa to náhodou není alebo no tuto to necítim tak moc ako na tej druhej strane. Čiže ideš, koľko ťa pustí, akoby to ľavé rameno, kľudne pohľad môže ísť za rukou, twistujem sa a opäť jemne iba ťaháš tú ruku do priestoru, uvoľním rameno. Super. No a ideš opäť iba zatiahnuť smerom dole. Poď, úplne až k zemi, ale teda tesne nad zemou zastanem. A opäť poď. V pravom uhle idem najprv do otvorenia. Tak. Tam kľudne môžeš naznačovať keby taký jemnučký iba páčivý pohyb, zase aby mi úplne nepadli pred lakte dozadu a ideš výtlak hore. No halo. Dobre. Si to tak, super, aha. Kľudne, keď tak môžeš si to skúsiť akýby z toho vytlačenia. Počkaj, sú ako ďaleko. Tak potrošinka bližšie, super. Chceš sa zaprieť aj do tej pravej nohy. Tak, a úplne až dole, keby ti zlezie ten lakeť. Ostaneš a ideš úplne výtlak. Podrž chvíľočku a opäť brzdivým momentom do úplného uvoľnenia. Bože, ja mám strašne slabé tie ruky. Teraz si rýchlo nabíjam kameru, lebo teda toto som trošku podcenila. Dávam si sušienky. Je to M-ko. No a teraz mierim k Monike Kalickej a idem na vlasy. Toto parkovanie pri Monike je vždy menší pôrod, ale teraz sa mi to celkom podarilo. Lístok mám kúpený a ideme na vlasy. Dobrý deň! Ahoj! Môžem si rozpustiť tú svoju hrivu? Trošku viacej podľa mňa doprava tú cestičku asi. No, toto je to, čo potrebujem. Tak toto má vyzerať. Ideme sa pozrieť do Amaty. Či všetko fičí. Či všetci poslúchajú. Ahoj! Prišla som na kontrolu. To je Julka recepčná. Ty si vedela, že ja prídem. To vidíš, nech sa páči.
Nech sa páči. Prišla som, aby si mi odporúčala nejaké kozmetické ošetrenie. A išla by som do niečoho... No, viacerým sa páči multiple. To je na jeseň. Je to na zhydratovanie, je to na... Zjednotenie? Zjednotenie pleti a teda hlavne je to aj na uzatvorenie tých porov. Takže kto má problematickú pleť, ale aj dehydratovanú, tak... OK, takže multiple na september ideál, hej? Zostrihaš to? Či čo s tým? Ja som Barbara. A ďalej. No. Toto je inak Baškiné kráľovstvo, hej? Niekedy tu kráľujem aj ja, ale ja sa sem vždycky iba privtierknem. Toto je náš endospír. No. Hej. Na pekné zadky a hladkú pokožku. A my sme si tuto vedľa Amaty spravili taký malilinký Speedience showroom, ktorý ešte ale nie je úplne dokončený, ale tak toto vyzerá. Máme tu Speedience, máme tu Velonix a budú sa môcť prísť ľudia, môžu si vyskúšať tento prístroj a potom si ho kúpiť. Ja viem, že mám síce nové vlasy, ale chcela som si prísť vyskúšať ten bicykel, takže ideme na to. Ja som sem teraz prišla len tak trošku vám to ukázať. Makať úplne nejdem, keďže mám čerstvú fúkanu a ideme ďalej. Keď bude showroom hotový, tak budete o tom určite vedieť. Nemám obed a mohla by som sa ísť najesť, ale mám doma zjedené, takže idem domov sa najesť. Kľúčiky. Proste ja non-stop natáčam a mám 5%, posledných 5% baterky. A potom pokračujeme v tomto dni bez nejakých veľkých povinností. Takže odchádzame z Cvírnu a ideme smer Ivánka. Takže to počasie vonku je podstatne teplejšie, ako keď som odchádzala, takže sa asi naobedujem a možno sa pôjdem aj okúpať. Ja normálne pozerám, že čo je tu také upratané a u nás sa dneska upratovalo, ja som to zabudla. Takže my máme krásne upratané, deti sú na prázdninách, čiže to znamená, že to vydrží upratané dlhšie ako jeden deň. Dnes máme na obed, dnes je štvrtok, som včera nezjedla toto, dala by som si to aj s 2 vajciami. Včera som mala na večeru kukuricu, čo je teda akože celkom blbina, ale mala som na to chuť. A mali sme takýto výborný šalát. Ja si vždy ku šalátu varím ešte 2 vajcia na tvrdo. Ja viem, že tento deň vyzerá extrémne, možno pre niekoho nudne, alebo proste nezaživne, ale ja si to proste niekedy užívam. Snažím sa práve svojim rodičom vysvetliť, že by potrebovali jesť viacej bielkovín. Tým, že sú 60+, tak starším ľuďom sa celkovo odporúča proste vyšší príjem bielkovín. A môj otec mi na to povedal, že on na to hlavu nemá. Tak ja by som len odkázala všetkým, že to nie je jadrová fyzika. Ako priznám, aj mne sa to zo začiatku zdalo zložité, ale každú vec, čo si kupujete, tak sa pozrite zozadu, koľko obsahuje bielkovín. Vo veľa potravinách sa dajú nájsť varianty také, ktoré obsahujú aj veľa proteínov. Už len pri jogurtoch máte dosť veľkú zmenu, keď vy meníte klasické sladké jogurty. To sú tie malé krôčky. Moja múdra apka Oura Ringu mi ukazuje bohužiaľ, že mám len 3400 krokov dnes z 9,5 a je 3/4 na 5. Takže máme čo robiť. Často sa ma ľudia pýtajú, že či využívam ten pás na chodenie a ja musím povedať, že ho využívam snad denne, či už keď je vonku moc horko, alebo prší, alebo je moc zima, alebo je proste večer a ja si až večer uvedomím, že som neurobila dostatok krokov, tak si to odkrokujem potom. Ale aby to nevyzeralo úplne blbo, že vlastne celý deň nič nerobím, tak samozrejme tento krásny účes a la mrnka, Muminovci, to je tá rozprávka. Ja v priebehu dňa proste ordinujem za počítačom. Či už kontrolujem nejaké veci, pozerám si rezervácie v salóne, pomáham s nejakým organizovaním a tak ďalej, alebo odpisujem na maily. Takže je tam aj trošku robotky, hej, aby sme sa zase netvárili, že úplne bajlando.
A ešte si pôjdem zobrať dnes jednu vec, na ktorú som sa veľmi, veľmi tešila. Takže vlasy sú ešte v pohode, ale trošku by som sa namalovala a zoberiem vás so sebou. Just in a beamer, that's a big dance. Chrome heart got me kissing on his best friend. Put in work, baby, you could be my best man. Sending cash to my account, he investing. Dark shades on when I'm off the Migos. He's trying to cuff me like a nigga in a ring. Teším sa, lebo idem si pre kabelku, ktorú som videla už pred mesiacom alebo 2 a čakala som na ňu, teda, že kým sa dostane do obchodov, takže poďme. A toto je ona. Vyzerá celkom veľko. Zdravičko! Toto je ona. To je ona. Krásna. Hnedá. Páčila sa mi aj tá zelená, ale dala som ti anketu, že ktorá z nich a asi tú hnedú viacej vynosím, že? V Nehere ešte stále prebiehajú zľavy do výšky 50 až 60% na hlavnú kolekciu, takže ak budete mať cestu do Eurovej, určite sa tu zastavte. Toto je moja obľúbená látka, teda farba látky, milujem ju. Už sa to vybaluje. Či je väčšie? Viete to mať takto, alebo viete si to aj úplne pustiť, ak to chcete, lebo dá sa to mať aj že crossbody, ale fakt, že veľa. Ja by som dala možno ešte trošku Kratšiu. Hej, určite. Toto bola láska na prvý pohľad. Áno, dobre. Čiže kabelka stojí 800 € a teraz sa na ňu 890 a teraz sa dá na ňu uplatniť 15% zľava. No, takže je to takto. Jo. A ono sa to vlastne on sa to zatvára s týmto. Hej, a je aj vnútri, že tu sú... Môžem si to vyťahnuť už? Jasné, kľudne. Sa budeme tváriť, že toto je ona? Ja si myslím, že tu... Môjho srdca šampiónka? Jej, tu je aj Že je pošetka. vnútri, aj tu nás sú tie vrecká vás. Tomi? Ale to je krásne. Teším sa. Tildu mám čiernu, hej. No nič, môžem si prehádzať veci do kabelky. Vždy, keď idem do Nehery, tak Tomi si tu niečo skúša. Ale pochvál trička, že sú bezkonkurenčné. Že tie trička sú najlepšie. Ty vyzeráš jak taká gejša. Toto som ja a moja nová kabelka. Si tu tak sedíme. Je krásna. Teším sa. Že tá taška je veľká, pekná a som úplne prvá, kto ju má, takže to milujem. Takže prvý kúsok z novej kolekcie Nehera mám doma a zvyšné kúsky uvidíte už čoskoro. Ideme domov ako takí starčekovia. Budeme si užívať 9-hodinový spánok. Však máš bolavú nohu, si povedal. Ak si toto video dopozeral až sem, tak ti ďakujem za tvoju priazeň. Určite ma poteší nejaký like, odber alebo komentár. Ak ma nesleduješ na Instagrame, tak mi hoď follow a vidíme sa na budúce, či už s deťmi, bez detí, na Slovensku alebo niekde vo svete.